Dosiahnuť cieľ klimatickej neutrality do roku 2050 si vyžaduje príjmanie dodatočných opatrení. Tieto sú popísané v strategickom pláne, ktorý Slovensku zasiela Európskej komisii. Podľa našich prvých odhadov by rozpočtové náklady prechodu na zelenú ekonomiku mohli postupne dosiahnuť približne 1% HDP ročne, pričom až 60% tohto vplyvu vzniká na príjmovej strane rozpočtu. Najvýznamnejší vplyv môže mať ústup od používania fosílnych palív, najmä v doprave. V dôsledku toho štát vyberie výrazne menej na spotrebných daniach. Naproti tomu nárast spotreby elektriny má limitovaný potenciál pre kompenzáciu výpadku príjmov, keďže je spotreba dnes z veľkej časti oslobodená od spotrebnej dane. V prípade úspešného prechodu na nízkouhlíkovú ekonomiku bude zároveň dochádzať k poklesu príjmov z aukcií emisných povoleniek. Zvyšných 40% negatívneho vplyvu predstavujú zvýšené výdavky, napríklad na ekologickejšiu výrobu ocele, obnovu budov a nových technológií vykurovania a zmeny hospodárenia v lesoch a na poliach, aby krajina dokázala efektívnejšie viazať uhlík. Z pohľadu verejného dlhu to znamená nárast o 25% HDP v roku 2050. Pozitívnou správou je, že výpadok príjmov je možné korigovať vhodným nastavením daňovej politiky. Celkové daňové zaťaženie ľudí by sa v takom prípade nezmenilo. Úspešná zelená transformácia je pre spoločnú ochranu klímy nevyhnutná, keďže neaktivita bude mať dôsledky pre nás všetkých, a to nie len ekonomické. Musíme však pamätať na to, že bez globálnej spolupráce otepľovanie sami nespomalíme.